Dovolte mi, aby som poďakoval predovšetkým organizátorom týchto pochodov a hlavne vám všetkým, že sem chodíte. Ďakujeme! Táto krajina je dnes aj vďaka vám iná, ako bola pred vraždou Jána a Martiny. Slovo slušnosť už nepovažujeme za slabosť, ale za základnú podmienku výkonu verejnej funkcie a za prejav našej sily. Áno, vítam hore pán Fico. Keď chcete, toto je ten prevrat, na ktorý vypúšťate svoje jedovaté konšpiračné sliny. My totiž dnes prevraciame krajinu z hlavy na nohy. A budeme vám to tu hovoriť stále, až pokiaľ neporozumie aj ten najposlednejší minister alebo poslanec. Budeme! Dámy a páni, ktorí ste nedávno prišli do RTVS, ktorí sedíte na polícii a na prokuratúre, ale aj vy, ktorí ste si znova zasadli na kreslá ministrov. Celé roky ste menili krajinu na svoj obraz. Áno. A my, kričiaca menšina, vám zas a znova odkazujeme, že naozaj stačilo. Toto nie je vaša krajina, vaša polícia, vaša RTVS. Toto nie je to, čo sme od vás žiadali. Elementárnu slušnosť a rešpekt. Ale už nám nestačí, že by mohlo byť aj horšie. Už nám nestačí, že v kresle ministra vnútra bude sedieť ten váš najlepší minister Smeru. Lebo ste nám ukázali, že ani ten najlepší z vás nemá na to, aby vrátil ľuďom vieru v spravodlivosť. Miesto sekania mafiánskej chobotnice sa totiž na svetlo svetla dostávajú informácie o divných prevodoch pôdy a o podnikaní ministrovej manželky. Všetky zverejnené informácie znovu a znovu potvrdzujú, že ste jedna banda, ktorá si vzájomne nahráva a posúva kšefty. Žije zo známostí, ktoré si priniesla do verejných funkcií. Ani to najlepšie v Smere evidentne nestačí na to, aby zabezpečilo nezávislosť polície a prokuratúry. Preto dnes hovoríme, že políciu a prokuratúru treba kompletne zobrať z rúk Smeru. Pán Drucker, Gašpar, Kováčik, Matečná, už konečne odíďte! Rôzne úlohy a rôzne predstavenia. Ale toto najabsurdnejšie predstavenie sa posledný mesiac odohráva tu, v našej politike. Každá ďalšia postava, ktorá sa objaví na scéne, sa skôr či neskôr zmení na karikatúru samej seba. A my už len s pocitom trápna sledujeme, ako sa viac a viac hoveďuje. To už naozaj stačí. Čo všetko sa ešte musí stať, aby ste si uvedomili, že svoj boj o zotrvanie ste totálne prehrali. Nestačí vám Pašternák, Okoličany, Mišenka ani vražda Jána a Martiny. Na smetisko dejín
vás definitívne pošlú voľby, ktoré snáď budú skôr ako za 2 roky. Vy to viete a my v to veríme. Dovtedy však chceme a žiadame vás, aby ste opustili políciu a prokuratúru. Ak by vám na tejto krajine čo len trochu záležalo, vnímali by ste, že viera v spravodlivosť je to najcennejšie, čo spoločnosť má. Vy ste nás o ňu pripravili. A žiadne vaše ďalšie figurky nám ju už nevrátia. Pán Gašpar, Kováčik, Drucker, čakáme a trváme na tom, aby ste odstúpili.